Aj na krížnych cestách, tu sa spájajú chotáre z Ivanky, Svätoplukova, bola kedy sa to volalo Šalgov a Dolnej Krškany. Tu na týchto miestach bol starý opustený kríž. Sme sa postarali o to, aby bol tu nový kríž. My sme z Dolných Krškan, farníci, a priatelia zo Svätoplukova pripravili tu, zhotovili okolo kríža ohradku a aj sedenie. Dnes sme sa tu zišli, aby sme sa pomodlili. Sú tu farnosti Ivanka, Svätoplukovo a Dolnej Krškany. Toto sú krížne cesty, tadiaľto chodili ľudia zo Šalgova do Nitry, opačne Ivanka do Šalgova a bola, kedy tu ešte boli aj dve stavby, čiže je to také významné miesto. A teraz v súčasnosti tu chodia ľudia za oddychom, chodia tu venčiť psov, chodia na bicykloch a my tu chodievame z Dolných Krškan, Ružencová rodina, sa pomodliť. Dala som vám papierik. Či nechcete nasadení túto žlúka? Máte to čisté? Tu, A tu ho majú všetko dáte zdaní. Ona má tu. Jožko, máš? Ja by som nedošla. Hlava rodiny. Hlava rodiny, hlava církve. Dobre. Jemne vypadli, prišli do Nehodolského Mikuláša, tam aj nejakú rodinu, nejakú akciu. A tu máme ešte jednu kamarátku, kde sa tam chodí, tam je v nemocnici. Tak vážnejšie hovoríte. Keď jedné, neviem. Ale ja Jožku, čo by sa bolo treba tak sňu. Dobre. No čo máte, aké texty? Prečo milosrdné? Oni chcú milosrdné. Ty poznáš najlepšie len Breču. Svetcov Petra a Pavla a našich vierozvedcov Cyrila a Metoda, ktorí v našom náboženskom, kultúrnom i národnom živote znamenajú veľa. Hľadáme na nehynúce dedičstvo, ktoré nám zanechali a zverili do opatery s veľkou úctou. Ich obetavej práce znamená veľký prínos pre celú Európu. Vzdajme im úctu piesňou. No? Máme. Duša No, môžeme. kresťanská, zvelebuj Boha, že nám Cyrila dali Metoda. Svätý Cyril, svätý Metod, ľud kresťanský, si náš príchod, priniesli ste práve pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdne za uzdravenie nášho priateľa, ktorý je v nemocnici. My sme za ňu prosili litániami Božieho milosrdenstva. Keď je rok Božieho milosrdenstva, tak by sme tieto litánie sa pomodlili. Vybejte odpovedali, len dôverujem ti. Božia láska je kvetom a milosrdenstvo je plodom. Milosrdenstvo Božie, ktoré si vyplynulo z otcovej rany Ježišovho srdca. Dôverujem ti. Milosrdenstvo Božie, obsiahnuté v Ježišovom srdci pre nás a zvlášť pre hriešníkov. Aby sme vás pozvali na veľmi milý priateľský rozhovor pri malom občerstvení. Neviem, do Krškan som nedala vyhlasovať, lebo povedali, že patríte pod Nitru, tak nechcela som to. To som chcela. Ako návrh vieš čokoládovo zdobiť. Dobre, tak je to výborné. Však ona je profesor. Budem tam jak jím. A hovorím, Banka Stilajevská, Švačka, to je Palmerič. Ale boli si, bola tá rodina.
Takže niektorí, čo majú od nás blízkych, v Mojdarovcach išli na hody, tak... Dáno Kvasiovské moc, môj Miro. Áno, hovorím, že bolo tam stretnutie. Tak je pekne, že sa také tradície obnovujú. V lete je to prvýkrát, ako, že teraz zatávlem zime. Aby sme sa z miesta pohli, že dáme si do týždňa teda otázky tieto veci, že každý, aby... A že potom krížom prejedu s traktorom a dojdú odlež. Dobrý nápad. Musí byť tam prístup, tá rola musí byť voľná, že tam nemôžeš chodiť do robiť. Áno, krížom, tam. Kaže tam oficiálne, je tam zákaz, žiadne vyvážanie. Kto si to zeberie, ktorého šoféra nahovorí, že ísť to zaveď. Majiteľom je družstvo, to je rozumieš ma? Bani. Vážení priatelia, sme radi, že ste nás pozvali, dobre sme sa s vami cítili a dúfam, že to nebolo naposledy. Takže sa nám toto ešte raz opakuje. Nie raz, ale ešte častejšie. Tento rok ešte. Dúfajme, že tak pravidelne. Tak čo ešte vymyslíme. Škoda, že tu nebolo viacej tých kolegov z Ivánky, ešte s nami neboli. Ale aj tak nás bolo pomerne dosť. Inak my vám veľmi pekne ďakujeme. No, som to organizačne nezvládla, lebo som to nedala tak, ako to vyrobievať. Výborne, dobre, výborne. No, ja som to dala na obecné úrady, sme poslali taký mail, že aby to v dedine vyhlásilo sa a vy to mávate, v kostole sa vám to vyhlasuje. Tak druhýkrát teda. Práve také obdobie. Včera guláška. No, všetko sa nám prekrýva.